Takže všetkých vás zdravím. My by sme vám chceli predstaviť NFT Space, čo je v podstate komunita, ktorá sa zaoberá čisto NFT, Web 3.0, Metaverzom. A my sme si pre vás prepravili, teda my, ja ako Mopo, jeden z prednášajúcich, a Ondra, ako druhý prednášajúci, prednášku, ktorá sa bude venovať základom NFT. Takže, aby sme začali, tak to rozbehneme. A v podstate na začiatku predstavím našu komunitu. Vlastne NFT Space je najväčšia NFT komunita v Československu, ktorá sa zaoberá priamo NFTčkami, Web3, Metaverzom, taktiež kryptomenami. Máme založenú vlastnú webovú stránku, kde postujeme denne novinky zaoberajúce sa v podstate NFT, Web3 a Metaverse. Začali sme v podstate v roku 2021. Začali sme v roku 2021 založením vlastne Discordovej komunity a minulý rok v decembri sme založili webové stránky, na ktorých vlastne zverejňujeme všetky tieto jednotlivé novinky o NFTčkách. Tak, aby sme prešli k tomu hlavnému, kvôli čomu sme tu. Takže to je niečo, čo si povieme o NFTčkách, niečo k základom NFT. A v podstate začneme takoutou klasickou frázou NFT, non-fungible token, alebo nezameniteľný token. V podstate je to jednotka zapsaná na sieti blockchainu, ktorej sú pripísané určité vlastnosti, utility, môžu byť k tomu priradené obrázky, môžu byť k tomu priradené video, audio a v podstate má využiteľnosť viacerí. Viacerí sa venujú tomu, že čo je to vlastne tá nezameniteľnosť toho NFT. My na to používame také úplne jednoduché prirovnanie. A to prirovnanie je, prirovnám to k Bitcoinu, úplne jednoducho, hej. Niekto má Bitcoin na peňaženke, jeden, a druhý má tiež jeden Bitcoin, hej. Tam nerozoznáte ten rozdiel medzi tými, pričom NFT, alebo ten NFT token má svoju špecifickú, špecifický zápis na blockchaine, ktorý v podstate je nezameniteľný, a neviete ho spárovať s iným v podstate tokenom, hej? Lebo k tomu tokenu sú priradené určité vlastnosti, určité utility, tie obrázky, hudba, ďalšie veci, videá. Teraz v podstate vzniká viacero ďalších vecí, na ktoré sa tieto NFTčka využívajú, slúžia to ako nejaké proof passy, slúži to ako vstupenky na nejaké podujatia. Čiže tá využiteľnosť je rôzna, ale v podstate je tam tá nezameniteľnosť. Hej. Ten token je nedeliteľný, nie je to v podstate ako eurová minca, ktorú si rozdelíte na dve 50-centové mince. Hej. To sa proste pri NFTčkách nedá, alebo pri NFT tokene. Hej. Keď sa posunieme ďalej, tak povieme si niečo o histórii NFT. Hej. Všetci poznáme v podstate ten boom, ktorý začal nejako v roku 2021, keď sa v podstate NFTčka začali dostávať do mainstreamu, ale v podstate tie začiatky, možno bude niekto prekvapený, NFT boli v podstate na bitcoinovom blockchaine. Hej. Nedá sa to povedať, že by to bol priamo NFTčko, vznikli v podstate v roku 2011, keď začneme doménami, to boli bit domény, niečo ako je teraz ENS domena na Ethereum sieti, ale v podstate prvý taký typ NFTčka na bitcoinovej sieti boli Colored Coins. Bolo to v roku 2013 a vlastne jednalo sa o to, že jednotlivá transakcia dostala ako keby svoje označenie farebné a to bola vlastne ako keby prvý druh NFT, ale nie úplne doslovne NFT.
Potom to pokračovalo do roku 2015, kde vznikla hra v podstate Space of Genesis. Space of Genesis bola kartová hra, ktorá fungovala v podstate na blockchainovej sieti, ale bolo to na nadstavbe blockchainovej siete Country Pay, alebo tak sa volá ten blockchain. Neviem, úplne si to presne nepamätám. Ale následne tieto NFTčka bridžovali na Ethereum sieť, pretože nebola využiteľnosť na tejto bitcoinovej sieti. Hej. A postupne sme sa dostávali do toho štádia, že sa začal využívať Ethereum v podstate na ukladanie NFT na blockchain. Vznikla v podstate, prvá vznikla Ether a potom poznáme Rare Pepe, to sú klasické kartičky, bolo ich vydané veľké množstvo, hej. Potom začali CryptoPunkovia, ktorých v podstate asi všetci poznáte, hej, lebo proste CryptoPunk to je modla NFT, hej. CryptoKitties, no, to sú v podstate, to bola tiež hra, ktorá vznikla na Ethereum sieti, rozšírila sa, doteraz tá hra funguje dobre, nemá to už taký boom, skončilo to, nemá to už nejakú hodnotu. A postupne sa to vyvíjalo, prišiel taký nejaký určitý útlm a ten nový boom v podstate začal okolo toho roku 2020 až následne 2021, čo asi všetci, ktorí sa aspoň trošku venujete NFT, viete, že boli založené marketplacy, bol založený NAB Top Shot, všetci poznáte, ja neviem, veľký predaj Beeples Everyday, ktorý predal za 60 miliónov svojich vlastne 5000 NFTčiek združených v jednom obraze. No. Takže to je len taký rýchly úvod do NFT a ďalej budeme pokračovať. Predám v podstate slovo Ondrovi a pozrieme sa na využitie NFT. Tak jo, taky za mě ahoj. Tak jak už asi tušíte, tak NFTčko není jenom JPEG, který je zapsaný na blockchainu, i když samozřejmě může být, ale NFT nám hlavně dává možnost prokázat vlastnictví digitálních předmětů, což nám otvírá dveře k různým možnostem využití, ať už se jedná o digitální sběratelské předměty, digitální identitu nebo certifikáty. Když se podíváme na digitální sběratelské předměty, tak to je asi nejpopulárnější využití NFTček v současnosti. Ty mohou mít podobu ať už digitálního umění nebo takzvaných PFP, což jsou profilové obrázky ze známých kolekcí, jak už Mopo zmiňoval, například CryptoPunks nebo Bored Apes. Ale NFTčko může být třeba i videomoment, které můžeme znát například z projektu NBA Top Shot, což jsou videomomenty nebo záznamy ze zápasů NBA, které si sběratelé mohou kupovat ve formě NFT. A další možnosti využití NFTček je i ve formě přístupu k digitálnímu nebo fyzickému obsahu. Jo, uživatelé mají možnost získat exkluzivní přístup k nějakému obsahu díky tomu, že vlastní určité NFT. Můžeme uvést příklad už zmiňované kolekce Bored Apes, kde vlastně majitelé NFTčka z téhle kolekce mají přístup na ApeFest, což je každoročně konaný hudební festival, který je založený nebo organizovaný zakladateli kolekce Bored Ape Yacht Club. Mohli jsme vidět, že i tradiční velké firmy, které se zabývají ticketingem, jako je například Ticketmasters, myslím. Teď jsem zapomněl, teď mi padlo to jméno. Každopádně oni umožnili umělcům vydávat vstupenky v podobě NFTček. A to je z toho důvodu, že NFTčka jsou mnohem flexibilnější než tradiční vstupenky, protože nám dávají kontrolu k přístupu k široké škále obsahu, ať už to je nějaký obsah digitální, nebo jsou to fyzické eventy, a navíc je velmi snadné verifikovat jejich autenticitu. NFTčka nám dávají také nové možnosti, jak definovat nebo vlastnit digitální identitu.
Součástí digitální identity je často přezdívka, například s využitím INS, jak už Mopo zmiňoval, což je Ethereum Name Service. To je vlastně služba, která nám umožňuje registrovat unikátní jméno na Ethereum blockchainu, ať už to je třeba niftyape.eth nebo mopo680.eth. A tady tyhle jména slouží nejenom jako adresa k přijímání kryptoměn, ale i jako základ pro budování digitální identity. Dalším příkladem jsou už zmiňované profilové obrázky, které uživatelé často využívají na sociálních sítích, jako je Twitter nebo Discord, což jim dává pocit sounáležitosti s danou Web3 komunitou. No a nakonec tady máme i avatary, které určitě znáte z různých počítačových her. NFTčka nám ale umožňují tyhle avatary skutečně vlastnit a v budoucnu snad i využívat napříč různými metaverse platformami a digitálními hrami. Když si představíme, že máme nějakého vlastního avatara, tak digitální oblečení a doplňky jsou další možností využití NFT. Ale NFTčko může reprezentovat i fyzický předmět, který je spojený s Web3 technologií. Představte si, že si například jdete koupit mikinu své oblíbené značky, která v sobě má čip, a když k tomu čipu přiložíte svůj telefon, tak získáte přístup k exkluzivnímu NFT, který může být kopií té mikiny, do které potom můžete obléct i svého avatara. Na Web3 metaverse platformách, jako je například Decentraland, Sandbox nebo Otherside, můžeme také vlastnit pozemky nebo celé budovy ve formě NFT a poté s nimi obchodovat nebo je pronajímat podobně jako v reálném světě. NFTčka ale můžou najít uplatnění i ve světě skutečných nemovitostí, protože do budoucna se pravděpodobně dočkáme masové tokenizace fyzických objektů, včetně nemovitostí, což nám může usnadnit proces nákupu, prodeje, zvýšit transparentnost a zároveň snížit potřebu třetích stran. Dalším odvětvím, kde NFTčka přináší revoluci, jsou určitě certifikáty. Představte si, že jste na konferenci, jako je například UTXO nebo na nějakém školení, kde místo papírového certifikátu získáte digitální certifikát ve formě NFT. Tenhle koncept je známý pod zkratkou POAP, což je Proof of Attendance Protocol, což nám umožňuje nějakým způsobem potvrzovat naši účast na různých událostech minulosti. NFTčka můžou taky transformovat akademický svět, univerzitní tituly můžeme tokenizovat jako NFT, což potom zvýší transparentnost a sníží množství podvodů. V neposlední řadě tady máme i digitální certifikáty o autentičnosti, které v současné době už využívají hodně firmy, hlavně s luxusním zbožím, jako je třeba Louis Vuitton, Gucci, Prada nebo například Breitling. A že se předám slovo Mopovi, který vám něco řekne o NFT tržištích. Jo, tak pozrieme se teraz na NFT tržiště, ale v podstatě marketplace, kde můžeme jednotlivé NFTčka tradovat. Rozdělili jsme si to do takých troch kategorií. V podstatě obecné, specializované a umění. Obecné to jsou prostě štandardné marketplace, které možno všetci podáte, či už je to OpenSea, LuxRare, teraz nový Blur, Rarible, X2, Y2 a další. To jsou v podstatě nejznámější marketplace, kde viete obchodovat tieto NFTčka a jsou v podstatě aj najviac využívané. Potom jsme se zamerali na specializované, to jsou v podstatě marketplace, kde kúpite iba určitý druh NFTček a tam jsme si vybrali například ten NBA Top Shot, to je čisto marketplace, kde kúpite iba tieto momenty, Axie Infinity, hru, kterou určitě všetci poznáte, taktiež mají vlastný marketplace, nekúpite tam nič iné, len v podstatě veci priamo k tejto hre. Decentraland, v podstatě Metaverse, tiež sa tam
predávajú veci, ktoré následne využívate v Metaverse. A potom môžeme ešte spomenúť CryptoPunkov, to je tiež v podstate tržište, kde kúpite čisto iba CryptoPunka. Ďalší tým odvetvím sú v podstate ako keby marketplacy pre umelcov, ktoré sú v podstate špecifické tým, že umelci ich využívajú na predaj svojich diel. Väčšinou sú tieto marketplacy používané aj na rôznych iných blockchainoch. Dosť rozšírený je blockchain Tezos, ktorý využívajú umelci tým, že má v podstate malé poplatky a všetky tieto veci. Samozrejme, najznámejší je SuperRay, Nifty Gateway. Keď sa posunieme ďalej, tak v podstate tu vám len odprezentujeme nejaké volume a predaje v podstate NFT-čiek, kde vidíte vlastne, ktorý z tých marketplaceov je najviac využívaný. Tak ako som hovoril už aj na začiatku, tak v podstate OpenSea tento valcuje, je najznámejší, najpoužívanejší. Teraz ale vidíte, že v podstate Blur nie je starý marketplace, je to v podstate nový marketplace, ale tými utilitami, ktoré používajú teraz momentálne a inováciami, tak proste je teraz vo veľkom množstve využívaný. To bolo v podstate k marketplaceom a teraz sa pozrieme tak na bariéry vlastne NFT-čiek a ich využití. V súčasnosti väčšina tých NFT-čiek sa používa ako zberateľské predmety, väčšina to je na digitálne umenie, hej. To využitie je momentálne malé a v podstate hľadá sa nejaká, ako by som to povedal, cesta, aby sa to dostalo masovo medzi ľudí. Ako my tam vidíme viacero vecí, ktoré by sa trebalo odstrániť v podstate v týchto začiatkoch. A hlavne, teraz je špecifické to na NFTčka, že NFTčka sú rozbité medzi viacero blockchainov. Hej, máte NFTčka na Solane blockchaine, Polkadote blockchaine, na Ethereum blockchaine. A v podstate tá roztrieštenosť medzi tými NFTčkami a medzi tými blockchainmi je dosť veľká. Hej. Je to iba o tom, aby sa v podstate našiel systém, ako si viete, jednotlivé tie NFTčka jednoducho prenášať z jednotných blockchainov do druhých blockchainov, aby v podstate zvedeli využívať ten blockchain, ktorý v tom momente potrebujete. Čiže keď mám nejaké NFTčko na Ethereum a teraz v podstate ho chcem bridžnúť na Solanu, tak v podstate treba, aby tam vznikla tá komunikácia medzi tými jednotlivými blockchainami, aby bol tento proces úplne jednoduchý. Hej, momentálne sa na tom pracuje, je to dosť veľký oriešok, aby sa táto vec posunula ďalej. Hej. Ďalšou takou bariérou sú v podstate regulácie NFT. V podstate nikde neexistujú nejaké pravidlá, že čo vlastne je NFT. Hej. Vidíte, viacero aj súdnych sporov už bolo, kde sa riešilo, či je NFTčko umenie, či je NFTčko akcia, či je NFTčko krypto. Hej, tá regulácia v podstate neexistuje, nie je to presne zašpecifikované, čiže aj tam dochádza k určitej bariére tých ľudí a boja sa v podstate do toho vstúpiť, lebo nevedia, o čo sa presne jedná. Hej. Ďalšou to vecou je bezpečnosť. Bezpečnosť z toho dôvodu, pretože celý tento Web3 svet alebo kryptosvet je proste náchylný na rôzne tieto skémy a tým, že všetko funguje na decentralizovanej báze, tak tu si vlastne každý spravuje ako keby to svoje vlastne portfólio a máte kontrolu nad tými svojimi jednotlivými financiami, NFTčkami, kryptomenami,
Takže dosť ľudí sa toho ešte bojí a radšej verí v podstate nejakým centralizovaným spoločnostiam, bankám alebo niečomu. Čiže to je tiež jedna z tých vecí, ktorá ovplyvňuje tých ľudí a boja sa v podstate nastúpiť do tých NFT-čiek. Ďalšie, my sme to nazvali, že komplexita, ale aby som to vysvetlil, to je v podstate proces onboardingu tých nových používateľov, hej. Momentálne to nie je jednoduché, alebo pre bežného človeka nie je jednoduché sa v podstate dostať do NFT-čiek. Je to dlhý proces, pre niektorých ľudí je to fakt, že komplikovaný proces, ako nastúpiť do toho NFT-čka, pretože potrebuješ peňaženku, potrebuješ si kúpiť krypto, potrebuješ si prihlásiť sa na marketplace. Je tam proste viacero krokov, ktoré spôsobujú to, že tí ľudia sú ako keby odradení. Hej, vidíme teraz momentálne, že začínajú ďalšie a ďalšie projekty, ako teraz sa chystá napríklad Amazon Marketplace, ktorí tiež vyvíjajú v podstate svoj vlastný blockchain a sľubujú, že jedným kliknutím v podstate budete majiteľom NFTčka. Takže do toho sa vkladajú dosť veľké nádeje, že v podstate to spôsobí ako keby takú veľkú masovú adopciu týchto NFTčiek. Keď sa posunieme ďalej, ďalšou z tých vecí, ktorá tých ľudí odraďuje, tak to sú v podstate vysoké poplatky za transakcie. Hej. Človek si povie, že nevyhodím $30 za to, aby som si previedol jedno NFTčko z peňaženky 1 do peňaženky 2. Hej. Je to vyriešené v podstate tými L2 blockchainami, lenže zároveň tieto L2 blockchainy majú síce malé poplatky, ale nie sú zase tak masovo rozšírené. Hej. Vieme, že to Ethereum je jedno z najväčších v podstate blockchainov, kde sa obchodujú NFTčka, ale máme aj Solanu. Hej. Solana má síce malé poplatky, ale nie je tak rozšírená medzi tými ľuďmi. Takže to sú vlastne ako keby dva také protipóly, ktoré sa navzájom odpudzujú. Na jednom je tá masová adopcia, kde je strašne veľa tých ľudí, ale vysoké poplatky, a na druhom sú vlastne nízke poplatky, ale malé množstvo ľudí, ktoré v podstate kupujú tieto NFTčka. Teraz sa v podstate posunieme a pozrieme sa na NFT a tradičné značky, čiže ja zase predám slovo Ondrovi. Tak i přes spoustu výzev, které nám přináší Web3 a NFT, tak můžeme vidět, že Web3 svět láká stále více a více velkých globálních firem a značek. Spousta firem vstupuje do Web3 jenom protože jim to dává příležitost se zviditelnit, ale spousta firem v tom vidí i příležitost pro inovace nebo nové způsoby, jak můžou interagovat se svými zákazníky. Za poslední rok a půl jsme mohli vidět více než 300 globálních značek a firem, které vstoupily do Web3 světa a spustili nějakou formu Web3 nebo NFT iniciativy. A můžeme vidět, že jde o firmy a značky napříč různými odvětvími, ať už jde o módu, nebo třeba hračky, sběratelské předměty, nebo šperky, ale i sportovní eventy, jako je třeba Australian Open, nebo kavárenský řetězec Starbucks, který přednedávnem spustil svůj Web3 loyalty program. I v Česku najdeme několik firem a značek, které experimentují s Web3 a NFT. Například řetězec drogerie IDM, nebo oblíbený hudební festival Colors of Ostrava. Musím zmínit i Škodovku, s kterou mám tu čest spolupracovat. Škodovka je asi nejaktivnější značkou ve Web3 světě v současné době, jako tradiční českou značkou. Škodovka uvedla už několik NFT kolekcí, spustili vlastní virtuální svět zvaný Škodaverse a dlouhodobě spolupracuje s NFT umělci a projekty s cílem budovat komunitu a vzdělávat o možnostech využití Web3 technologie. No a protože se blížíme ke konci, tak já bych tuhle prezentaci rád zakončil svým oblíbeným citátem od marketingového ředitele firmy Balmain, který je další ukázkou toho, jak velký potenciál ve Web3 vidí tradiční značky. Co řekl je, že pro nás je Web3
jako sociální média před 10 lety nebo e-commerce před 20 lety. Musíme si ve Web3 vybudovat vlastní prostor a musíme otestovat, které experimenty mají pro nás jako pro luxusní značku smysl. To musí být součástí globální marketingové strategie každé značky. Děkujeme za pozornost. Tak jestli máme ještě třeba 3 minutky, tak můžeme dát prostor pro nějaké dotazy, jestli tady nějaké jsou. Ano. Super, dá se na to zarobit. Nie, momentálně to chytilo jako dost velký boom. Rozbehlo se to za poslední měsíc. Keď sa pripojíte aj našu Discordovú skupinu, tak máme priamo vytvojený channel na Bitcoinové NFTčka. Chlapci sa tomu fakt, že venujú, máme tam strašne veľa whitelistov, máme tam spustené nejaké súťaže, v podstate giveaway je. Takže dá sa u nás priamo na Discorde vyhrať niektoré whitelisty, nejaké spoty na mintovanie. Takže teraz sme na to naskočili, posledný mesiac, a ten hype tam je veľký. Ako uvidíme, teraz sa hovorí, že máme taký Bitcoin Summer. Hej, minulý rok sme mali Solana Summer. Tak uvidíme, koľko ten Bitcoin Summer nám vydrží. Ak ešte niekto niečo? No, tak vlastně tokenizace fyzických nemovitostí, no to není něco, co by bylo nějak velmi rozšířené, je to spíše nějaký výhled do budoucna toho, co může být. Ty NFTčka nám samozřejmě umožní nějakým způsobem svázat tu Web3 technologii s fyzickým předmětem. To znamená, že díky tomu, že NFTčko je zapsané na blockchainu, tak je tam naprostá transparentnost, není tam potřeba žádných třetích stran a víceméně místo podepisování různých smluv a chození po bankách a různých úřadech stačí, že proběhne transakce nějakého NFT, které reprezentuje ten fyzický objekt, jako může být třeba ta nemovitost, ať už to je pozemek nebo dům. A při transakci toho NFTčka se víceméně převedou vlastnická práva i k tomu fyzickému objektu. V podstatě vy, jako kdybyste vynechali, keď to poviem z toho slovenského hľadiska, ten kataster nehnuteľnosti, hej? Vy nemusíte ísť na kataster nehnuteľnosti, nepotrebujete v podstate realiťaka, niekoho, kto vám spraví zmluvu, jednoduchým zaplatením a prevedením toho NFTčka cez nejaký marketplace a automaticky stávate nejakým majiteľom nehnuteľnosti, keď tá nehnuteľnosť je naviazaná na to NFTčko. Tak pokud jsou žádné další dotazy, tak děkujeme a doufáme, že se přijdete podívat na nftspace.cz.